Drevený mostík, ktorý slúži ako vchod do šalianského kaštiela, bol vybudovaný v roku 2013. Po rokoch sa na ňom podpísalo počasie, ale aj občasný neoprávnený prechod motorových vozidiel. Vstup do kaštieľa, z ktorého sa už vylamovali časti lát, bolo potrebné dať do poriadku. Obnova bola spolufinancovaná na základe grantovej zmluvy z finančných prostriedkov občianského združenia Juvamen vo výške 5000 eur. Nový povrch bol vybudovaný po demontáži starého poškodeného dreveného povrchu a po ošetrení spodnej časti drevenej konštrukcie proti plesňovým prípravkom. Mostík má novú hliníkovú podkonštrukciu.